Počkej, ten holka bude, koľko bude vykopávať. Kombinačne to nedajú na polovičku, vieš, že by to bolo kombinovať. Môže len vykopávať, bránka. No však áno. Asi len my hráme, takže my rozprávame. Hej. Sebovi sa ani nečudujem, lebo už ho dvakrát dofaulovali a nechal to tak. Toho sme nechcem. Stalo,
Vidíte,
Thank you.
Offside, áno. Bol, bol. Všetci naspäť. Hokejové striedanie. Prerušená hra, ne? Ešte raz. Hokejové striedanie, sudcáči. Ešte raz. Naspäť. Ešte raz a nepôjde. Ale ty behaj na druhú stranu, obsadí. Sudca, hokej, vieš ako vyzerá? Tak tak sa strieda. Choď, choď! To je ona! Dobre, dobre, nechaj ťa. Thank you.
počas bude úplne iný. Bože, još je ništa. Ano, kusano, ono je za ova problem.
A ešte to bude dobré, lebo všetko bude na ten vám. Dobre, ďalšie. Hej, dozadu žltá, hej! Nemáš karty? Čiže len na jednu stranu?